Ahojte. Tak, dneska ideme opäť na ryby. Dneska sme nechali feederovky doma odpočívať. Zobrali sme privlačku, že dneska nemám moc času na ryby. Len na takú rýchlu ideme prechádzku. No uvidíme, čo sa nám podarí nachytať. Kamarát môj, čo povieš? Začnem dneska pri tebe rybačku. Budem ti robiť spoločnosť. Verím, že mi dneska prinesieš šťastie. Práve sme skúšali nový wobblerik. Je to ručná výroba. No, bol som úplne prekvapený. Prvý náhod a prvá ryba. Takže úplne super, teším sa, ideme ďalej. Tak, sme na konci lovu, bol to úspešný lov, bol som milo prekvapený aktivitou ryb. Chytali sme zopár pstružíkov, fakt šlo aktívnu rybačku. Najlepšia nástraha bol wobblerik domácej výroby, ten mi priniesol najviac ryb. Taktiež sme skúšali aj plandavky, na to sme niečo pochytali, ale tých ryb bolo podstatne menej. No a v podstate skúšali sme aj gumené nástrahy. Aj na to sme niečo nachytali, ale opäť by som povedal, že asi to dneska išlo najmenej. Takže, čo dodať? Spokojnosť. Uvidíme sa opäť pri vode. Ahojte. Ahojte. Tak po včerajšom úspešnom love ideme vyskúšať aj dneska lov na privlač. Včera sme chytali z rana, rybáčka bola super, aj aktivita ryb. Dneska ideme v podstate loviť až po obede, ešte nám ostáva pár hodín denného svetla. Tak uvidíme, ako to pôjde. Hádam aspoň tak ako včera. Uvidíme. Takže v podstate začíname tam, kde sme začínali aj včera, na tom istom úseku rieky. Dneska už bez môjho kamaráta, bieleho vtáčika. Hádam, nejaké rybky mi tu nechal. Narýchlo si predstavíme, na čo budeme loviť. Takže nástraha. Zvolíme tento podomácky robený wobbler. V podstate včera nám to hralo skvele. Dneska som na rokom zobral iný druh, inú farbu. Som zvedavý, či aj tento bude taký úspešný ako ten včerajší.
Navijačik používame vo veľkosti 500, na ktorý máme navinutú 16 silou. Na pstruhy to úplne stačí. Dokonca nejaká taká 30 pstruh dá sa bez problémov na tento silón vyťahnuť z vody aj bez podberáku, ak chytáte na nejakom vysokom brehu rieky. Takže 16 je úplne postačujúca hrúbka silónu na tento spôsob lovu. Udičku máme privlačku od Mikada, tak to vám ju predstavím. Gramáž 2 až 11 gramov, je to rada Blixlite, dĺžka 2,14, takže asi toľko. Pošiel. Tak aj na plandávku sa nám podaril prvý pstružik a ideme ďalej.
Tak, sme na ceste domov. Rybačku máme za sebou. No dneska to bolo úplne iné ako včera. Na začiatku ryba moc nešla. A už okolo 3. hodiny sa to rozbehlo. Potom tá už ryba išla pekne, ale dneska jednoznačne víťazom bola plandavka oranžovej farby. Tam išla suverene najlepšie. Takže opäť spokojnosť. Rybačka super. Tak dúfajme, že ešte tých pár dní, ktoré hlasia pekné počasie, že sa nám ešte podarí vybehnúť na nejakú rybačku a samozrejme spravíme z toho aj nejaký report. Tak sa majte pekne. Ahojte.